Dobre, tak ja som Rudo Kozlaj, som architekt a som riaditeľom neziskovky Urbanika. My sa zaoberáme mestom, zaoberáme sa jeho zveľaďovaním, verejnými priestormi a v podstate presahom kultúry do toho verejného priestoru. Urbanika existuje už niečo vyše 2 rokov. Sme v podstate veľmi taká mladá organizácia. V podstate založilo nás 5 členov. Postupne sme sa rozrástli, teraz sme 6, čo je dosť super. Ešte širšia koncepcia je presvedčiť ľudí, aby sa dali do zveľaďovania svojich priestorov okolo. Inšpirácia asi najväčšia je v rámci našeho regiónu tá tabačka.